chváliť tým dodávateľom, že toľko to máme schválené. Toto je maximálna cena. Postali sme sa na 67 147. Keď mi povedia, že niekto je za 67 tisíc, ale povedia vám 80 tisíc. Ale toto je maximum. No ale hovorili ste, že to sú odhadové ceny. Tak akože zase maximum. Ako... Ale my, keď robíme, čo tu pani to má? Sú to ceny, ktoré boli nacenené firmou IBS. Takže túto cenu nám ponúka. My, ak si vylokujeme s nimi nižšiu cenu, tak bude nižšia. Ale hlavne máme inú firmu, ktorá to bude robiť za nižšiu cenu, tak bude nižšia. Takže toto sú, tak ako povedala pani primátorka, maximálne ceny, ktoré môžeme zaplatiť za týmto právne. Ten spadnú cisterov, tam tiež bola vyššia cena, ale tým, že sme našli tú možnosť, že dajú sa použiť iné materiály, lacnejšie a aj iný postup sme nemohli použiť, pretože statikov predpísal, tak sme došli k nižšej cene. A takto budeme postupovať aj s ostatnými. Jednoducho budú sa snažiť
kvalitou to môže ísť dole. Lebo sa budú tváriť, že tak aj tento parapet je dobrý, aj tento je dobrý a necháme ho a povedzme, nebude dobrý. Ale stále tým druzom. No len, že rozumiete, keď vy aj nám poviete, že nesmiete tú cenu prekročiť, tak aj stavebný dozor bude do toho tlačený, aby sa tá cena neprekročila. Ale v konečnom dôsledku oni si môžu za to, že sú tieto náklady, ktoré bránia v pokračovaní stavby, pretože si zle ocenili projekt, alebo že im nacenili projekt. Ale vy ste to nepochopili. Je pravda, tie položky tam vôbec neboli, takže oni vôbec nenacenili, keď tam písali a my ich tam musíme dorobiť. Áno, ja rozumiem, čo hovoríš, že zrejme, keď sa uchádzali o túto zákazku, tak ten projekt zostali, tak si ho mali pozrieť. Predpokladáme, že vyrokujeme menej. Toto pán Kisovica s pánom Radkovou navrhujú čiastku 60 tisíc eur. Ja sa poviem položka 1, 2, 3, 4, 5, 6, celkové hodnoty do 60 tisíc eur zatiaľ. Ale dúfam, že to bude vlastnejšie. Poďme priam. Dobre, takže položka navrhujú 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 16. A výhodko ve práce 16. Do 60 tisíc eur. Mám to ešte raz opakovať, všetci máte? Ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 a 16. Do 60 tisíc eur. Môžeme to uznesenie na to môžeme tak, práce naviac vo výške 60 tisíc eur na ložky a vymenujeme ktoré. Naviac práce na stavu do 60 tisíc eur. Doplňam podľa prílohy.
hlasovať o tomto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 5. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? 1. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Uznesenie bolo väčšinou hlasov schválené. Ďalšia téma, ktorá nás čaká, je žiadosť o nenávratný finančný príspevok aktivity podporujúce setávanie verejnosti. Viem, že sa to zdá teraz čudné vôbec o tom rozmýšľať, ale napriek tomu by som bola rada, keby sme si trošku odrejmili tento projekt. Ja som vybrala tie čísla takto na tú časť, ktoré si ide za nás. Peniaze, ktoré by sme mohli získať, ak by sme boli úspešní v tom projekte. Zdôrazňujem, že do roku 2013 by sme mali zaviesť separáciu 5 zložiek. Ak by sme v tom projekte boli úspešní, tak máme vyriešený problém separovaného zberu v meste. A budeme musieť nájsť spolufinanc vo výške 88 680 eur, približne, to sa ešte spresní toto číslo. Ale vieme, že napríklad by sme mali šancu na vrátenie 180 907 eur za vozidla, ktoré sme už nakúpili. A to je kontajnerový nosič a Mitsubishi. Keď sa zase na tieto čísla pozrieme, tak napríklad do roku 2013 určite budeme musieť nakúpiť zberné nádoby. Ich cena je približne 197 tisíc eur. A to aj keď by sme nič iné nespravili, ale tie zberné nádoby kúpiť musíme. Takže otázka je, ako sa k tomu postaviť. Máme takúto možnosť. Nevieme, teraz sa vlastne musíme rozhodovať za veľké neistoty. Nemáme dostatok informácií, nevieme, ako sa bude vyvíjať národné hospodárstvo, nevieme, ako sa budú vyvíjať naše príjmy, nevieme, aké príjmy dokážeme získať od mestských lesov, ale na tento projekt sa stále môžeme pripravovať. Ak by sme zafinancovali tú EU, ktorá je 1800. Projekt sa podáva do 23. septembra. Určite bude chvíľu trvať to vyhodnocovanie. A je tu možnosť, keby bolo veľmi zlé, sa tohto projektu zdať. Je tak? Čo znamená, že o tom by sme sa rozhodovali niekedy začiatkom budúceho roka? Úspešný by sme mohli byť začiatkom roku 2013. Takže keby sme... 2013? 2012.